Ahojte, ja som Katka Juríková a toto je Junové vedecké okienko. Odkedy sme sa na Zemi objavili my, ľudia, naša planéta sa poriadne zmenila. Veľa týchto zmien má na svedomí človek. Ľudia napríklad postavili stavby, ktoré dokonca vidno z vesmíru. Obrovské medné bane v Utahu alebo pyramídy v Egypte. Okrem toho ale človek svojou činnosťou spôsobil vyhynutie naozaj veľkého množstva druhov rastlín, živočíchov a aj mikroorganizmov na Zemi. Napriek všetkému si však uvedomujeme, že prírodu na Zemi treba chrániť. Aby boli ochránené vzácne druhy rastlín a živočíchov a nezvyčajné výtvory prírody, vznikli národné parky. U nás na Slovensku máme niekoľko národných parkov, dokopy je ich presne 9. Najstarší a najznámejší z nich je Tatranský národný park, ktorý leží na hranici s Poľskom. Žije tu množstvo chránených a ohrozených druhov, napríklad kamzík vrchovský tatranský alebo plesnivec alpínsky. Z bežnejších druhov je to napríklad kropenáč trváci alebo hneď niekoľko druhov horcov. Keď máte šťastie, môžete v lese v Tatrách uvidieť aj vlka alebo medveďa. Nie všetky národné parky však vyzerajú tak ako naše, samé lesy a hory. Pravda, že nájdu sa aj také. Napríklad najstarší národný park na svete, Yellowstonský národný park v Spojených štátoch amerických. Veľmi nezvyčajný by pre nás bol asi národný park Iguazú. Nachádza sa v Južnej Amerike a tvoria ho obrovské vodopády, niektoré vysoké aj 100 metrov. Presne opačný extrém predstavuje národný park Grand Canyon. Je to obrovský púštny kanyon, ktorý v krajine za 2 miliardy rokov vyhlbila rieka Colorado. Časť tohto národného parku tvorí púšť a steny kanionu vyzerajú tiež dosť nehostinne. Faunu Grand Canyonu tvoria z veľkej časti hady, jašterice a rôzne druhy horských kôz. Ale žije tu napríklad vták s takmer najväčším rozpetím krídel na svete – kondor kalifornský. Jeho rozprestreté krídla môžu mať aj 3 metre. To je asi toľko ako dvojnásobok mojej výšky. Kondor kalifornský je dnes, ako mnoho iných druhov, kriticky ohrozený. To, že je jeho domov súčasťou národného parku, ho tak môže pomôcť ochrániť pred vyhynutím. Jedným z najviac ohrozených a najkrajších ekosystémov našej planéty sú koralové útesy. Veľká koralová bariéra je národný park, ktorého účelom je chrániť koralové útesy na pobreží Austrálie. Toto miesto je domovom pre nespočetné množstvo jedinečných tvorov. Bývajú tu napríklad rôzne veľryby, delfíny a sviňuchy. Samotné koralové útesy hostia viac ako 1500 druhov rybiek. Okrem iných napríklad aj klauna očkatého, ktorého poznáte ako Nema. Mnohé národné parky sú nádherné a navštíviť ich môže byť nezabudnutelné. Nemali by sme však zabúdať, že národné parky nám pomáhajú hlavne chrániť jednu z najcennejších vecí na našej planéte – rozmanitosť druhov, teda biodiverzitu.